Ahojte! Po poslednom videu o krmivách sme od vás dostali veľmi veľa ohlasov a preto sme opäť zavítali do závodu Pet Chef vo Fóte, kde sa práve varí hodové morčacie krmivo v kotloch. Pozrime sa na to spoločne ako. Pridáva sa doň chudé morčacie mäso, mäso bez kosti a pečeň, hnedá ryža, mrkva, sladké zemiaky, zelený hrášok a chia semienka. Naše morčacie menu odporúčame predovšetkým psíkom, trpiacim nadváhou alebo psíkom s citlivým trávením, preto sme náš recept zostavili z ľahko stráviteľných surovín. Naše krmivá sa pripravujú pomalým varením, vďaka čomu sa zachovajú všetky cenné živiny pre tvojho psíka. Krmivo po varení ihneď porciujeme ešte teplé do vrecúšok, následne ich uzatvoríme a konzervujeme. Nebuďte prekvapení, ak naše krmivá nedorazia k vám v obvyklých vrecúškach, totiž pekne pomaly budú všetky naše balenia dostupné v novom nádhernom dizajne. Ako sa ti páči táto nová verzia? Počas nasledujúcej 1 hodiny krmivá ochladíme na 18 stupňov a skladujeme ich pri rovnakej teplote, ktoré k vám dorazia už o pár dní. V prípade akýchkoľvek otázok týkajúcich sa našich produktov, nás neváhajte kontaktovať na našom zákazníckom servise a napíšte nám v komentári, ktoré krmivo vás zaujíma a o ktorom by ste radi privítali ďalšie video. Zdravím vás!